Určite ste si všimli zmenu v centre mesta. V priestore medzi Februárovou ulicou a ulicou Rudolfa Jašika sa renovuje spustnutá slobodáreň číslo 8. Partizánčanov zaujal ruch stavebných mechanizmov súkromnej firmy, ktorá odkúpila tento dubiózny majetok od mesta vo výške 151 200 eur. Zámerom investora je prestavať slobodáreň na bytovku s dvomi samostatnými vchodmi. Stavebné plány tak úplne menia doterajší charakter slobodárne s dlhými chodbami. Obyvatelia pocítia väčší komfort súkromia a prispôsobenie sa súčasným stavebným trendom. Centrum mesta bude teda obohatené o 32 moderných bytových jednotiek. K nim bude patriť parkovacia plocha, ako aj prístupová cesta, ktoré vybudovanie bolo podmienkou pre investora.